Možno ste viacerí z vás postrehli, že včera večer vysielali v televízii atletiku. Boli tam samozrejme zaujímavé disciplíny, ako to už tradične býva, ale jedna disciplína sa mi páčila naozaj najviac. A bol to beh žien na 10 000 metrov. A je tu jedna taká celku zaujímavá myšlienka, ktorá mi v tom momente napadla. Ako sa vlastne vytvárali postupne, ako tie ženy bežali medzi nimi tie rozostupy. Tak je to práve to, že veľa ľudí, pokiaľ začne robiť akúkoľvek aktivitu, tak očakáva výsledky po 10 dňoch, po 20 dňoch, po mesiaci. A je to veľmi podobné, ako to bolo na tých prvých 1000 metroch. Jednoducho tie rozdiely tam neboli až také badateľné. Ale už keď poviem príklad, bol 6., 7., 8. kilometr, tak už pekne bolo vidieť, ako sa tam vytvárali tie rozostupy a tie vlastne ženy, ktoré boli favoritky, tak mali častokrát náskok o celé jedno to kolo. A to je práve aj ten príklad pre teba, že pokiaľ začneš robiť nejakú novú vec, nejakú novú aktivitu, čokoľvek, tak čakaj tie výsledky minimálne po roku, lebo rok je dostatočne dlhá doba na to, keď začneš robiť každý deň nejakú pravidelnú opakovanú zmenu, tak po roku to reálne aj uvidíš.